Ak nevieš, čo znamenajú čísla označenia na obale motorového oleja, toto video je presne pre teba. Viskozita je hustota oleja a to, ako sa olej správa pri rôznych teplotách. Označenie 5V30 má dve hodnoty. Prvá hodnota 5V hovorí o hustote oleja pri studených štartoch, druhá hodnota hovorí o viskozite oleja pri vysokej teplote, pri prevádzkovej teplote. Motor štartuje studený, ale pracuje pri vysokej teplote pri 100 stupňoch Celzia, preto musí dostatočne mazať za studená a zároveň dobre mazať pri záťaži pri vysokej teplote. Príliš hustý olej znamená horšie mazanie po studenom štarte, naopak príliš riedky olej znamená slabšiu ochranu pri záťaži. V oboch prípadoch rastie opotrebenie motora. Preto je dôležité zvoliť správnu viskozitu oleja podľa špecifikácie výrobcu a tiež podľa podmienok, v akých auto jazdí. V ďalšom dieli si povieme, čo znamená označenie výkonovej normy ACEA, napríklad A3, B3 alebo C3. Označ v komentári niekoho, komu môžu tieto informácie pomôcť.